Čaute, zdravim vas. Vidite na tomto kanali, ktorý, ako som povedal v prvom videu, je určený pre investovanie. Moje meno je Jakub a hlavnou úlohou tohto kanálu bude si vytvoriť pasívny príjem a jedna cesta vytvoreniu pasívnemu príjmu pomocou investovania do akcií sú dividendy. Čiže v dnešnom videu si vysvetlíme základný pojem, čo dividendy znamenajú. Takže poďme na to. Takže, zdravím vás späť pri tejto prezentácii, kde si vysvetlíme, čo sú dividendy. Dividendy je forma distribúcie zisku spoločnosti medzi vlastníkov jej akcií. Spoločnosť, ktorá je zisková, má 4 možnosti, ako naložiť so svojím kapitálom. Poprvé, vyplatenia dividend, reinvestícia späť do spoločnosti, vyplatiť dlhy, alebo kúpiť späť svoje akcie, čo sa po anglicky nazýva aj buyback. Spoločnosti, ktoré väčšinou vyplácajú dividendy, sú spoločnosti, ktoré sú už na trhu nejaký ten čas a ich rast už nie je až taký ľahký a týmto si chcú udržať svojich akcionárov. Medzi také spoločnosti patrí napríklad Coca-Cola, Johnson & Johnson, McDonald's, Walt Disney alebo Apple. Poznáme dva typy vyplácania dividend. Sú to akciové dividendy alebo peňažné dividendy. Poďme si povedať niečo o akciových dividendoch. Čiže akciové dividendy, spoločnosť namiesto peňažného vyplácania vyplatí akcionárov novými akciami. Poďme si to vysvetliť na príklade. Čiže povedzme si, že máme spoločnosť, v tej spoločnosti vlastníme 100 akcií. Povedzme, že tá spoločnosť chce pridať 10% nových akcií akcionárom. Čiže 10% máme 10 extra akcií, čiže náš nový počet akcií bude 110. Povedzme si, že hodnota spoločnosti je 100 miliónov. Ako aj po anglicky sme si už povedali, volá sa to market capitalization. Outstanding shares, čo znamená počet akcií na trhu spoločnosti, bude 10 miliónov. Keď vieme tieto dve údaje, koľko je hodnota spoločnosti a koľko je akcií na trhu danej spoločnosti, vieme aj vypočítať, koľko má hodnota jedna akcia, čiže 10. Ale táto firma chce pridať 10% nových akcií, čiže sa nám outstanding share, čiže počet akcií, zmení na 11 miliónov. Čiže nová hodnota akcie nebude 10, ale 9,09 dolárov. Naša investícia sa tým nezmení. Čiže druhý príklad, peňažné dividendy. Povedzme si, že máme tú istú spoločnosť, vlastníme v nej 100 akcií, hodnota spoločnosti je takisto 100 miliónov, majú 10 miliónov akcií na trhu, čiže outstanding shares, ale táto spoločnosť už má kapitál v peňažnej forme na to, aby vyplatila dividendy svojim akcionárom. Čiže dividendy budú mať hodnotu 1 dolár za akciu. Väčšinou spoločnosti vyplácajú dividendy štvrťročne, čiže musíme 1 dolár rozdeliť na 4 a máme 0,25 centov za dividendu. Čiže v našom prípade to bude 25 dolárov za rok. Tu je jeden ale malý háčik, čo veľa investorov prehliada, je to, že keď sa na to pozrieme z celej perspektívy spoločnosti, predtým ako dividendy boli vyplatené, spoločnosť mala hodnotu 100 miliónov dolárov. Tým, že vyplatili 10 miliónov dolárov v dividendoch, nová hodnota spoločnosti bude 90 miliónov. Naša hodnota akcií klesne na tzv. Ex-dividend date čiastkou dividend. Čiže poďme si vysvetliť hlavné dátumy ohľadne dividend. Čiže máme declaration date, je keď firma oznámi vyplácania dividend. Pay date je kedy tie dividendy budú vyplatené. Record date je dátum, kde spoločnosť určí, ktorým akcionárom budú dividendy vyplatené. A tu máme ex-dividend date. Ex-dividend date je vlastne posledný dátum, je to väčšinou 2 pracovné dni pred record dateom, kde vlastne, keď kúpime túto akciu pred týmto dátumom, budeme mať dividendy vyplatené v tomto termíne. Ako kúpime po, tak nám dividendy počas tohto termínu vyplatené nebudú.
Čiže ďakujem vám, ak ste vydržali do konca tohto videa. V druhom videu si povieme, prečo recesie, krízy a korekcie sú najlepšie obdobia, kedy môžeme investovať. Čiže ak sa chcete naučiť viacej ohľadom investovania, kliknite subscribe, ak sa vám páčilo toto video, dajte like a môžete ho zdieľať s ľuďmi, ktorí by ste si mysleli, že sa chcú naučiť viacej ohľadom investovania. Ďakujem, majte sa pekne. Bye bye.